Spoľahlivý partner, komplexné riešenia, inovatívnosť. Presne taká je spoločnosť Biscom. Spoľahlivý partner. Spoločnosť Biscom SRO bola založená v roku 2007 so sídlom v Trnave so zámerom poskytovať služby v oblasti priemyselnej automatizácie a robotiky. Dnes ponúka komplexné služby zamerané na návrh a výrobu priemyselných strojov a zariadení, počnúc jednoúčelovými technológiami až po komplexné automatizované systémy. S každým zákazníkom jedná individuálne a to jej umožňuje rásť aj v podmienkach vysokej konkurencie v tejto oblasti. Dokonalým poznaním zákazníckych potrieb je možné správne rozhodovať v procese, ktorý vedie k ich vysokej spokojnosti. Úlohou spoločnosti je prostredníctvom moderných technológií a skúseností poskytovať svojim zákazníkom podporu do takej miery, aby sa mohol každý z nich venovať primárne svojim kľúčovým činnostiam. Komplexné riešenia. Portfólio spoločnosti Biscom zahŕňa návrh, výrobu, inštaláciu a údržbu priemyselných zariadení v oblasti automatizovanej výroby. V každej fáze vývoja svojich produktov dokáže spoločnosť Biscom pružne reagovať na dynamické zmeny vďaka svojim viacročným skúsenostiam, zabehnutým procesom a dostupným technickým kapacitám. Analýza a dizajn. Prvoradou úlohou pri získaní zadania je jeho dôkladná analýza a následne návrh optimálneho dizajnu a riadenia za účelom splnenia požiadaviek zákazníka v rámci finančného rozpočtu pre rentabilnosť investície. Konštrukcia zabezpečí detaily návrhu a 3D model pre vizualizáciu riešenia a odsúhlasenie so zákazníkom. Dizajn ukončuje oddelenie elektroprojekcie návrhom elektrických a pneumatických schém v spolupráci so softvérovými dizajnérmi. Výroba. Biscom disponuje výrobnými kapacitami s vlastným strojovým parkom, výrobnou dielňou i kvalifikovanými pracovníkmi s dlhoročnými skúsenosťami v obore. Výrobný program spoločnosti umožňuje výrobu náhradných dielov podľa dokumentácie, malosériovú výrobu a prototypovú výrobu s orientáciou na vysokú presnosť a kvalitu. Výsledkom dostupnosti interných výrobných kapacít v projektovej činnosti je vysoká miera flexibility. Prevažné množstvo zákazníkov spoločnosti Biscom momentálne patrí do odvetvia automobilového priemyslu, kde je tento faktor často rozhodujúci. Preto sa v oblasti strojnej výroby spoločnosť Biscom neustále rozvíja a rozširuje. Spoločnosť disponuje širokou škálou technológií strojnej výroby. Držať krok s inováciami je nutnou podmienkou úspešného rastu spoločnosti a kvôli náročným požiadavkám na rôznorodosť tvarov a kvalitu výstupných produktov. Spoločnosť Biscom rozšírila svoj výrobný program o inovatívne technológie v oblasti adaptívnej výroby trojrozmerných tvarov a rím odlievania za účelom skvalitnenia poskytovaných produktov a služieb. Vo fáze vývoja produktov sa aditívne technológie ukázali ako jedinečný nástroj pre dizajnové potvrdenie produktu a spoločnosti čoraz viac uprednostňujú hmotný 3D model pred 3D alebo 2D vizualizáciou. Montáž. Mechanická montáž je vykonávaná súčasne s elektromontážou rozvádzačov, pneumatických komponentov, skrutkovacích zariadení, lisov a iných špecializovaných jednoúčelových komponentov. Výsledkom je skompletizovanie a oživenie diela. Ich práca sa končí finálnym testovaním a školeniami k zariadeniu na strane zákazníka. Software. Práca programátorov je neoddeliteľnou súčasťou produktov spoločnosti Biscom. Precízne spracovaný pracovný postup v automatickom aj manuálnom režime, bezpečnosť, intuitívnosť a robustnosť závisia práve od vnútornej logiky programovateľných logických automatov a iných logických členov, ktoré sú súčasťou zariadení.
Ďalšou úlohou tohto tímu je integrovanie zariadení, ako sú priemyselné roboty, tlačiarne, skenovacie zariadenia, kamery, uťahovacie automaty, servopohony, snímače, dopravníkové systémy a ďalšie periférne zariadenia. Projektové referencie. Základňou produktov spoločnosti sú jednoúčelové zariadenia, robotické bunky, robotizované montážne celky a špecializované dopravníkové systémy. Diela sú navrhované a vyrábané na kľúč v priestoroch spoločnosti. Všetky produkty sú certifikované, bezpečné na prevádzku a vyhotovené podľa platných európskych noriem a predpisov. Nadšenie zamestnancov a zákazníkov získava naša spoločnosť prostredníctvom hodnôt, inovatívnosti, partnerského prístupu a nasadenia, s ktorým pracuje. Týmto sa stávame prvou voľbou pre tých, ktorí sa rozhodnú využívať výhody priemyselnej automatizácie vo svojom výrobnom procese.